Takže vítam vás pri 5. dieli a dnes si ukážeme, ako vymeniť sieťku. Takže vidíte, že tuto sme si roztrhli našu malinku. Normálne ju teraz odľahčíme z obrtlíkov, z vnútrajšej strany samozrejme. Chytíme si za jednu stranu, druhú stranu odľahčíme. Tak. A teraz si zoberieme dovnútra. Takže, čo tu máme? Musíme pripraviť nejakú špicu, alebo je stačiť aj buď nejaká vidlička, alebo tenký šrobovačík. A sme si potom vedeli vybrať vlastne túto gumičku, čo tu máme. Takéto kolečko. Je to vlastne na to, aby sme si potom tú gumičku vedeli tam zatlačiť, keď to budeme naspäť nahadzovať. Nožík, aby bol dobre ostrý. Vrtačku s dobrým bitom, aby sme si vedeli odšrobovať tieto šrobiky a potom ich nasadiť naspäť. A to je vlastne všetko. Môžeme ísť na to. A samozrejme náhradnú sieťku. V prvom rade si dáme dole obratlíky, aby sa nám to lepšie nahadzovalo. Tak. A teraz si vlastne ideme dať dole túto gumičku, čo je v tomto ráme. Ona vlastne drží sieťku a väčšinou je v jednom celku. Keďže je chladnejšie počasie, takže gumička je strašne stiahnutá. Oveľa lepšie to robí v teplom počasí, ale keď vidíte, že s gumičkou máte problémy alebo že vám tam ide veľmi ťažko, tak stačí, keď si to položíte na nejaký radiátor alebo nejaký ohrievač na chvíľučku, že sa tá gumička trošku uvoľní. Takisto aj my si môžeme dať zatiaľ pre tento náš radiátor, nech sa trošku uvoľní gumička, lebo je teraz chladné počasie. Takže potom si vyberieme tieto účka. Na to je vlastne gumička, takže ona ich vlastne drží a ona ich ho takto položíte. Zlú sieťku samozrejme vyberieme. Pripravíme si novú sieťovinu. Takže teraz si ho idem pekne odrezať. A teraz si môžeme ísť naťahovať. Ale dôležité je, teraz keď sme dali dole gumičku, tak sa celý tento systém rozsypal. Dôležité je teraz tieto body zatlačiť. Tak aby boli vlastne napevno. Najlepšie, ak máte doma nejaké závaže vlastne, aby ste si to vedeli tam pevne usadiť, ale my vám to chceme ukázať, ako sa to robí, takže my to teraz nespravíme. Tak dáme si novú sieťovinu. Zoberieme našu gumičku, ktorá je trošku uvoľnenejšie teraz. Zoberieme si kolečko. Dôležitý ten začiatok, ten tam ide asi najťažšie. Dobre zatlačiť. Teraz je dôležité, aby ste si dali prst za vlastne tú gumičku, aby sa tá sieťka úplne neťahala, nerobili len také vlny. A pomaličky idete dopredu. Samozrejme, ak je táto guma nejako už poškodená, tak je ich potreba vymeniť, ale my to teraz vymeniať nebudeme. A teraz tieto posledné dve časti sú najdôležitejšie, ale podľa toho si vlastne tú sieťku budeme naťahovať. Musím to spraviť tak, aby nebola príliš napevno a takisto, aby nebola nejaká celá rozvlnená. Takže dôležité, keď to teraz budete naťahovať, takisto ten začiatok si spraviť. A teraz dáte takisto prst za gumičku, položíte si na sieťku a mierne ho tlačíte, aby tá sieťka nebola úplne našpanovaná. Tak, tento koniec už môžeme nechať tak, pekne vytilo. Tak, sieťku máme dostanovanú. Teraz to skontrolujeme. Týmto pohľadom vidíte, že
Rám je relatívne rovný, čiže sme to natiahli dobre. Pozrieme takisto aj druhú stranu. Je to malá sieťka, takže na tieto sa to natiahuje dobre, ale pri tých väčších musí dať väčší pozor. A ostrujem si túto časť, ktorá nám vlastne ostala. Takisto ešte raz to prejem s gumičkou. Tak, sieťka je natiahnutá. Pozrieme, či tam niekde nepraskla, je dôležité skontrolovať tieto hlavne časti. Aj tuto pri rohoch sa to často stáva. Vidíme, sieťka je natiahnutá akurát, není ani úplne napevno, a není ani úplne voľná. Teraz je veľmi dôležitá fáza. S nožikom si vlastne orezať túto sieťovinu. Musíte dávať pozor, aby vám tento nožík nesklesol vlastne, aby si nerozrali túto časť. Takže ako si to orežete, dáte to vlastne medzi gumičku a tento rám, ten si vlečie nožiček. Držite si rám a pomaličky ťaháte nožikom. Pomaličky. Tak, sieťka máme pekne narežanú, pripravenú. Tak teraz si môžeme naspäť obratlíky. Tady z tých starých dierok to stačí dať. Obratlíky stačí takto pripraviť, ale potom ich budeme zatvárať. Tak a teraz posledná časť vlastne. Zoberiem si takýto ostrý predmet. Hovorí sa tomu špica, alebo stačí nám nejaká obyčajná vidlička, alebo ako som hovoril, nejaký ostrý dobrý šrobovačik. A je to vlastne na to, aby sme tieto účka dostali pod túto gumičku. Čiže normálne teraz zoberiem špicu, gumičku trošku nadvihneme. Položím tam toto naše účko. Kolečko. Prejdeme. Tak, účko máme, takisto na druhej strane. Tak, účko je vymenené. Ale vlastne ho nahodiť. Nastrčíme si to takto zvonku, sieťku. Chytíme to za tieto účka. Takto a zatvoríme ich. A to je všetko.